Ak sa vám aspoň trochu páči, čo a ako robíme, dajte nám odber a nezabudnite kliknúť na zvonček. Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Prvýkrát idem v Renaulte, v tomto Megane, aspoň RS. Slovakia Ring poznám, ale Megana nie. No pocit, aký mám, taký prvotný, tak určite sa mi páčia padielka a volant. A ten pocit je celkom v pohode, aj keď si myslím, že budem lietať v tých sedačkách, ale tak uvidíme. Dobre, tak poďme, full gas, na D-čku to mám. Zvuk je prejav dobrý. Prdí to pekne do výfuku. Tá, to ja mám rád. To je super. Ako správny pretekár brzdím ľavou nohou. Ale fakt v tých sedačkách sa mi nesedí moc dobre. Odozva na volant si myslím, že je výborná. A je to... Myslím celkom veľmi dobre. Dáme rovno do manuálu, ktorý to prestal baviť na D-čku. To mi Maroš povedal, že vyskúša na D-čku. No, nie je tam dobre. Ja som tu pánom tohto auta. OK. Áno, je to nedotáčavé, ale treba presne trafiť tú zákrutu dobre, aby nebola tá nedotáčavosť. Prečo to je? Je to predokolka. Á, pekne pomohol ten zadok. To ja mám rád. Zadok mám rád, myslím. Aj, však chápeme sa. A zadok keď pomáha, tak to musí byť. To jednoducho musí byť. No ale čo je mierne negatívne, tak určite sú tie pádla, ktoré som ospehoval. A pretože keď som v zákruťa chcem zaradiť, tak jednoducho nemôžem, pretože mám ich mimo. 205, 206. Aha, vidíte teraz, že musím stať úplne neprirodzene tú ruku, ale pekne. Do Apexu to auto krásne zatočilo, potom naplne trocha nedotáčavé, ale veľmi dobre. Rýchla zákruta. Som taký zdržanlivý, neviem čo si môžem dovoliť, ale úplne v pohode. Jej cíti trocha nedostatok výkonu, ktorý by som očakával, ale akože brzdy, výborné, trocha sa to vlní na tých brzdách, ale hlavne to zatáčanie v tej zákrute, to je super. A zatiaľ brzdy úplne super, len stále sa dávajú tie výstražné blikače. Super, super. Akože výkonovo to nie je, že špica, ale brzdy super, trocha to nervóze na brzdách, ale potom ako sa to dostane, ako sa chceš dostať do toho Apexu, tak to tam jednoducho tým zadkom záhne. Ale zase na druhú stranu, nie je to také zlé, že keby som zahol, pridám plný plyn, tak to ide popredko. Ja som akože celkom milo prekvapený, musím povedať. Zvukový prejav, aj keď mám tú helmu, tak je dobrý. OK, dobrý výjazd. Dobrý si, Maťo. Ja mám taký dojem, neviem, či to je elektronika, alebo čo to je, ale že ako keby som už v tej zákrute chcel pridať plný plyn, tak jednoducho mi to zoberie trocha výkonu. Neviem, je to len taký môj subjektívny pocit. Neviem prečo, ale máme vypnuté všetko, ESPčko, všetko mám vypnuté, tak neviem. No ale musím povedať, že akože snažím sa, no. Čo vám poviem, musím sa jednoducho snažiť, aby som dal nejaký dobrý čas. Som predsa pretekár. No a pretináme čiaru, hop! A
ideme chladiace kolo. Takže moje pocity, príjemné prekvapenie na brzdách, že to nevedlo vôbec, aj keď to bolo trocha také nervózne na tých brzdoch, že ten zadok sa trocha vlnil, ale okej, okay, ten prenos váhy tam bol, takže to nie je nejaký veľký, extra veľký problém. Dobre, prvo ten zatočenie, aj ten Apex je si myslím dobrý. Tá zadná náprava dosť pomáha tomu, aby vlastne nebolo všetko tá ťarcha len na ten predok, ale vlastne, aby tá rotácia toho auta tam bola zachovaná. A je dobrá tá rotácia, takže to je určite plus. A trocha nedotáčavé na výjazde a trocha mi tam, trocha je cítiť aj ten tých 280 koní, že by si to možno pýtalo viac, lebo možno by to auto zvládlo, tých 300. Ja si myslím, že by to kľudne zvládlo, pretože nebola tá nedotáčavosť až taká veľká. A vadne mi tieto padla, že sú to hore, aj keď sú pekné, super, dobre to vyzerá, ale jednoducho sú tak hore, a keď chcem teraz zaradiť, neviem, hore, dole, hlavne práve zakrutie smerom hore, tak je to problém, no. Ale volant je dobrý, posed, lietam v tom, ale ja som chudý, takže tam možno keď niekto bude širšieho objemu, tak pre neho to bude dobré. A ja si myslím, že na okruh, na normálne jazdenie je super, na okruh tiež si myslím, že to je dobré, na také vybláznenie je to paráda, hlavne ten zádok, mne sa páči, ako zatáča. Takže u mňa zatiaľ, no nie zatiaľ, takže spokojnosť aj. A ešte som apropo, vizuálovo, dizajnovo je to super, veľmi sa mi to páči, akože veľmi pekné autíčko. Dobre, aj tento volant, hen, tuto hore, to si až teraz všimol. Takéto tie nové pretekárske. Wow. A čo, koľko to má sedaček? No v pohode, rodinné auto. No dobre. Ja som spokojný. A prdí to, keď preraďuje. To mám rád. Všimnite si, koľkokrát sme sa v hodnotení auta s Matejom zhodli. A pritom sme sa na tom vôbec nedohodli. Áno, len som celý mokrý a zabudol som sa vyčúrať, sa mi chce čúrať už asi 20 minút. Ohromné čosi. A už v prvej zákrute cítim 4 Control. To je náramná technológia. To je vec, ktorú by malo mať snáď každé auto v tejto kategórii. Odteraz. Ohromne hravý je ten autiak. Možno až príliš na to, aby sme dokázali urobiť efektívne dobrý čas, no ale zdá sa, že všetci v ňom budú mať vždy rovnaké podmienky. O, je oveľa agresívnejší na prejave výfuku. Aj to sa nie pekne rabčí. Pekne mi oznámi, že treba preradiť. Stále platí, že mi prekáža to radenie pod volantom na pevných páčkach, ktoré sú strašne vysoko. Nemám ich prirodzene na dosah. 280 koní a 390 Nm. Na konci cieľovky 208 km za hodinu. Táto verzia nemá ani samosvor, takže a trošku hravý na brzdení. Je nutné korigovať smer. Ďalšou nevýhodou snáď verzie Sport je príliš precitlivý systém krízového brzdenia, alebo teda brzdový asistent, ktorý za každým rozbliká výstražníky. Volant je ohromne fajn. Parádne macatý, výborne padne do ruky, je skvelo ergonomicky tvarovaný, rovnako ako tieto sedačky. Skvelo veco na tejto prevodovke je, že môžeme pod plnou palbou zaradiť zákrutie, auto zostáva výborne stabilné. Prevodovka funguje ako má, nepreradí. Čaká vždy na povel.
ale tie brzdy ma prekvapujú. Sú naozaj ohromne fajn. Napriek tomu, že toto je už niekoľké ostré kolo po sebe, stále držia. Cez obrubníky sa snažím jazdiť úplne minimálne. Pre dobro diskova pneumatík a minimalizácie rizika prípadného defektu. Tak, máme dojazdené. Fú. Toto je snad lepšia makačka, než sa narobiť pri sexovaní. Práve včas. To je lejak. No musím povedať, že už Megane Sport v tejto generácii funguje ohromne dobre na trati. Napriek tomu, že na ňu nie je primárne určený, aj keď je nepochybné, že na nej bol vyvíjaný. Veľmi by ma zaujímalo, ako by si počínala verzia Cup. Dúfam, že ju dostanem príležitosť vyskúšať. A už sa neviem dočkať verzie Trophy, ktorá priniesie 300 koní. Nižšiu pohotovostnú hmotnosť a v každom smere ešte agresívnejšiu jazdu. Na teraz platí, že Megane RS je pre mňa najkrajším hodečom. Iste si pamätáš, že v minulom 10 ročí bol Megane RS predošlej generácie niekoľko rokov kráľom hodhečov. Bol najrychlejší na Nordschleife, určite aj na mnohých iných okruhoch. Potom prišli iní, ktorí ho dorovnali, ale ten tam získal rekord 3-krát vlastne s rôznymi verziami. Uh-huh. Takže Renault v tomto smere naozaj už nikomu dokazovať to, že vie robiť naozaj poriadne športové autá, nemusí. Oni to prosto vedia a robia to tak. Teraz je otázka, že či to auto bude dostatočne dobre dorovnávať tej hutnej konkurencii, ktorá medzičasom vznikla. Tých aut je síce menej ako bolo kedysi, ale zase sú najlepšie, aké kedy boli. Čo hovoríš na auto, mi povedz? Prekvapivo veľmi dobre, musím povedať. Páči sa mi hlavne, hlavne brzdy sú dobré, čo pre mňa bolo prekvapivé. A toto je základná verzia? No, no. Nie je verzia Cup a ešte Trophy, ktoré príde niekedy koncom roka, ktoré bude mať 300 koní a bude mať len dve miesta, bude ľahšie a bude viac ešte pripravené na okruhy. Toto je z tých troch Megane RS, ktoré budú v dohľadnej dobe na trhu najmenej okruhové vlastne. Ale na druhú stranu to je veľmi dobré. Ako to vlastne fungovalo, páčilo sa mi to natáčanie toho zátoku. Páne Bože, to je jaká vec. Jak som na tom jazdil po tebe, že už si mi príliš zohrial gumy a jazdil som na menších ploškách, ako si mal ty, lebo fakt som mal pocit, že ja musím pomaly kontrolovať alebo minimálne vyrovnávať volant, ale to systém for control by mal mať každý jeden hot hatch. Nie len super, veľmi to pomáhalo na ten predok, aj keď ten predok není nejaký predikonovaný, jednoducho nemá to cez 300 koní. A není tu ale samosfor, čiže vie to niekedy zahrabnúť v tej zákrute, treba veľmi rozmýšľať, kedy pridáš plyn. No tu není. Fakt? V tejto verzii. Že? To by sa nezdalo. Ako som okno pridal plný, tak sa to nezvyšovala sa nedotáčavosť na tom plyne až tak, ako by som očakával. Vieš jazdiť stopy tak, kedy to asi nie je taký problém. Ale bola tá nedotáčavosť na tom plyne, že som to potom musel sa na to prispôsobiť, aj tú zákrutu celú. Ale veľmi dobre to bolo, nemal som s tým nejaký extra veľký problém a príjemné prekvapenie. Ten Megane je troška taký meký, že nie je to také, že čisto také tvrdé pretekárske auto. A je to dobré, že do mesta, vieš? No, časy. Ja som mal tak akože prosbičku a bola vyslyšaná. Nehoďte ma, nedostanem viac než 5 sekúnd, ale vieš čo, to som asi príliš veľkú tam nechal takú, akože nie, že príliš veľkú túto. Ja neviem. Ale ja som od teba nedostal ani 3 sekundy. Nie. Ani 3 nie. Je to tak, že najlepší čas, ktorý si urobil ty na Megane, bolo hneď prvé kolo tvoje. Aha. A to si urobil 2.38,5 a môj najlepší čas je 2.40,2, čiže keď to zrátam správne, tak je to v podstate 2,2 sekundy. Ale nie, počkaj, blbosť. Ty čo teda, mám sa hanbiť alebo čo? Nemusíš sa hanbiť, či sa ja mám hanbiť, ja neviem. Už tam zmestíš viac než celé štartovné pole. Ale hej, akože, ale za to, že nie si pretekár, tak je to dobré. Takže akože... Ty vole. Super, super, gratulácia. Vládze tá 1.8, aj keď možno stále by som videl, že keby to malo dvojliter, asi by to vedelo ísť trošku lepšie. 390 Nm fakt nie je málo na to, že to je 1.8 motor, 280 koní bude aj 300 z toho istého objemu, takže to už je teraz zrejmé. A ako ohromná zábava, ale stále celkom bezpečne sa človek cíti, až kým vlastne to nie je také, že sadneš do toho prvýkrát, zatočíš a zrazu si musíš uvedomiť, že aj keby ti o tom for kontrole nikto nepovedal,
cítiš, že to auto nie je úplne normálne, že sa niečo zvláštne deje a ono je to vlastne ohromne super. A je to super, je to zabáva, ale veľmi to pomáha. Jednoducho na ten celkový dobrý dojem z toho auta, pretože keby si ako like, alebo keď si kúpiš to auto, nevyskúšaš si ho a je to celkovo nedotáčavé, tak z toho máš zlý pocit a na tom okru, že to je nuda, že jednoducho po predku to len chodí, ale keď jednoducho jeden zadok pomáha, tak je to väčšia zabáva a šetríš aj tie gumy, aj celkovo jednoducho je to lepšie. No dobre, ja ti každopádne ďakujem.